Nie je to ani tak dávno, čo sa Slovensko stalo najsilnejšou krajinou na svete a stará ľubovne hlavným mestom Zeme. Tento holubičí národ a ešte holubičtejší ľubovňania sa stali vzorom pre celý svet hodným nasledovania. Dokonca aj ilumináti a teroristi sa pridali na stranu spoločného dobra. Všetko je tak, ako si ľudstvo vysnívalo. V takých časoch poľahko je zabudnúť, že zlo prichádza prezlečené v rúšku baránčom. Časť 1.1. Milanko. Bolo spárne ráno. Vzduch stál a smrad zo smetiska bol takmer na nevydržanie. Určite nie je ideálne bývať hneď vedľa smetiska, ale takto mal Milanko aspoň blízko do práce. Smetisko pred niekoľkými rokmi vybudoval miestny snaživec a rýchlo zbohatlík Don Dolar de la Coruña. Ten si všimol na pohľad slaboduchého Milanka i uvážil na veľkú radosť jeho mamičky, ktorá už ani nedúfala v možnosť toho správneho zaradenia sa do spoločnosti, že bude dobrým pracovníkom v jeho smradľavom, ale výnosnom podnikaní. Milanko toho veľa nenarozprával. V podstate ani nebolo veľmi o čom. Na smetisku robil vrátnika a celá jeho pracovná náplň bola v otváraní a zatváraní brány pre neustávajúci prúd smetiarských aut, idúcich na smetisko a späť. Červeným gombíkom bránu otvoriť a zeleným zatvoriť. Vysokú školu na to nebolo treba, ale Milankovi práca dávala pocit dôležitosti, keď sedel na stoličke, v ľavej ruke držiac ťapku na muchy a pravou stláčal gombíky. Zavše nonšalantným gestom sťa kráľ zdravil šoférov smetiarských aut. Milanko bol jednoduchý, ale šťastný človek. Jediná vec, čo ho dokázala rozúliť a častokrát si pri nej nedával servítku pred ústa, boli muchy. Obrovské kvantá múch. Ak sa na vrátnici choval ako kráľ, so svojou špeciálnou ťapkou na muchy šermoval ako ten najzručnejší šermier. Ťapku dostal od svojho zamestnávateľa k sviatku pracujúcich. Samozrejme, na 1. mája. Muchy sa naučil zabíjať tak obratne, že mu chvíľami aj ľúto prišlo, že zabíjanie múch nie je športom. Určite by bol majstrom sveta. Tú ťapku nedostal Milanko len tak. Don Dolar de la Coruña mal k Milankovi skoro až otcovský vzťah a často ho brával so sebou na služobné cesty či do spoločnosti. Asi to bolo tým, že jeho vzťah k Milankovej mamičke bol viac než... Bol jednoducho viac ako viac menej. Navyše mu to v spoločnosti vybudovalo povesť Dobromila a aj ľudia boli akýsi otvorenejší a prístupnejší, keď mal Milanka po svojom boku. Tak je tomu aj dnes. Jeho veličenstvo, sám kráľ, pozval na audienciu Dona Dolara de la Coruñu. Časť 1.2. Audiencia. Ich honorabilita veličenstvo Robert Honor kráľ Zeme i priľahlého univerza dnes v skorých raných hodinách podpísal novelu zákona o konečnom počte zákonov. Počet zákonov sa tak môže zvýšiť o 1. Hlásil redaktor raných správ. Ďalej sa pozrieme na zúbok alarmistom. Sú alebo nie sú? Ideme. Takto stroho a v podstate len poznamenal Don Dolar, keď vošiel na vrátnicu k Milankovi. Ten sa bez slov postavil, spoločne zamerili k autu a vyrazili na hrad, sídlo kráľa Zeme i priľahlého univerza.
Ich honorabilita veličenstvo Robert Honor kráľ Zeme i priľahlého univerza bol samoľúbý, trochu vyšinutý, ale múdry a prezieravý. Ľudia ho familiárne oslovovali Ihvrkzipu. Zamestnával ódopejcov, básnikov, ba mal aj divadlo, v ktorom sa každý mesiac predstavila nová hra ospevujúca jeho múdru a prezieravú vládu. Zhluk 20 až 30 neustále chváliacich a dobrovoľne poddaných mu za každej príležitosti prejavovali obdiv a úctu, čo vyzeralo chvíľami dosť bizarne, ale ako vravel Don Dolar. Ak je to dobre pre kráľa, je to dobre pre nás všetkých. Ľudia mu túto a aj ďalšie zvláštnosti trpeli s blahosklonou toleranciou a jemným úsmevom na tvári, keďže, ako som už spomínal, kráľ bol naozaj múdry a prezieravý. Vaše kroky sú náš smer, vaša múdrosť svetlom našim, veď nám sa iba v hlavách práši, s vami svet je oddosť krajší. To bola báseň, ktorú si pripravil Don Dolar na oslavu kráľa. Nebol bohviaký básnik, ale stalo sa určitou tradíciou a znakom dobrej výchovy prísť na audienciu s vlastnou oslavnou básňou. Už sa nevedel dočkať, ako poštekli kráľové ego a dostane ďalšiu obrovskú zákazku a tak aspoň na chvíľu zaženie svoj neutíchajúci smäd po peniazoch. Ešte predtým, ako sa Stará Ľubovňa stala hlavným mestom sveta a hrad sídlom kráľa Zeme i priľahlého univerza, bol hrad zrekonštruovaný šikovným hradným správcom za peniaze Európskej únie. Človek si tak pomyslí, že aspoň na niečo dobre bolo na chvíľu mať také veľké impérium stvorené byrokratickými a sociálnymi inžiniermi pre prospech pár zasvetených. Odvtedy sa veci veľmi zmenili a dnes si už málo kto spomenie na tie časy. Keď bolo pekné počasie, kráľ prijímal návštevy na nádvorí. Don Dolar sa veľmi tešil, pretože jeho báseň vyznie ešte lepšie za spevu vtákov, ktoré ako keby tiež svojim spevom chválili kráľa, jeho múdrosť a prezieravosť. Don Dolar sa preto veľmi začudoval, keď ho osobný sekretár kráľa nasmeroval priamo do jeho pracovne. Pracovňa bola na rozdiel od ostatných miestností na hrade zariadená vyložene jednoducho, tak ako by mala miestnosť určená na duševnú prácu a dôležité rozhodnutia vyzerať. Veľký, multifunkčný stôl so všetkými tými dôležitými high-tech zariadeniami, červeným a zeleným tlačidlom a pohodlnou sedacou súpravou pre prípad družnej porady so zástupcami ľudu. Keď vstúpil Don Dolar do pracovne kráľa, na sedacej súprave už sedeli traja páni vo zvláštnych oblekoch. Vlastne, celí boli zvláštni. Zatiaľ to nevedel pomenovať a ani na to nemal čas. Hneď, ako sa dvere pracovne zavreli, dal sa kráľ do reči. Vítam ťa, Don Dolar de la Coruña. Kráľ samozrejme všetkým tykal. Dnes obídeme všetky tie formality a prejdeme rovno k veci. Bude to znieť bláznivo, ale títo páni k nám prišli z inej planéty. Teda presnejšie z planéty 3, ako ju sami nazývajú. Majú problém a potrebujú našu pomoc. Teba som si zavolal ako schopného manažéra a navyše máš aj prístup k tomu, čo potrebujú. Takže dovoľ, aby som ti predstavil delegáciu. Toto je pán veľvyslanec 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, admirál 4444 a dôstojník 48267 1558. Časť 1.3. Planéta 3. Planéta 3 je tretia planéta od hviezdy u nás známej pod označením Korot Exo 7. Od našej Zeme je vzdialená 395 svetelných rokov
A napriek tomu, že ich materská hviezda je o niečo mladšia ako naše Slnko, podmienky pre život na domovskej planéte 3 boli o niečo priaznivejšie ako u nás na Zemi. Možno za to môže o niečo kratší rok a dlhšie dni. Predsa, ak je deň dlhší, tak si stihnete aj poriadne oddychnúť. Obyvatelia tejto planéty sú nám prekvapivo veľmi podobní. Na prvý pohľad sa od nás nelíšia. Zásadný rozdiel je len v spôsobe príjmania potravy. Sú bylinožravci. A teda ich žalúdok je veľmi podobný tomu, aký majú u nás kravy. Zavše vyzerajú, ako by žuvali žuvačku. Smutnou časťou ich histórie je veľká vojna medzi číslami, tak si vravia, a kravami. Kravy boli porazené a dnes žijú už len v rezerváciách, kde nelegálne vyrábajú a distribujú mlieko. To má psychotropné účinky na čísla a tak je vyhľadávanou komoditou na čiernom trhu. Miestnej vláde sa to samozrejme nepáči, lebo potom čísla napadajú hlúposti typu, že by mohli prestať používať numerický systém na niektoré oblasti života. Vysvetlíme si, ako v reálnom živote funguje ich numerický systém. Stolička sa u nich napíše 411. 4 znamená počet nôh, jednotka operadlo a posledné číslo vždy hovorí o číslach, čiže jeden číslo si môže sadnúť. Stolička môže mať samozrejme aj 3 nohy a byť bez operadla a vtedy by bol zápis 3-1. Stôl môže byť podľa veľkosti napríklad 4-4 alebo 4-6. Na prvý pohľad to môže pre nás pozemšťanov vyzerať mätúco, ale podobné problémy pochopiť náš spôsob reči majú aj oni. Ich najväčšie kapacity študovali 162 rokov náš jazyk, kým sa im podarilo vytvoriť automatický prekladač dávkovaný v žuvačkách. Pri žuvaní žuvačky riadia ústa, aby hovorili spisovne po slovensky. Tieto žuvačky dokonca fungujú aj opačne. Ľudia tak vedia hovoriť rečou čísel a tiež im rozumieť. Mená majú takisto v podobe čísel. Nemajú ich však tak ako my na celý život, ale každý rok ich menia. Najvyššou poctou je mať meno zložené z rovnakých číslic a čím kratšie. To ukazuje na vysoké postavenie v spoločnosti. Prezident sa volá 3 a samozrejme aj tí pred ním sa volali takisto. Vysokí úradníci či ministri sa volajú 3-1, 3-2, 3-3 či 3-1-1, 3-1-2, 3-1-3. Armádne zložky začínajú vždy číslicou 4, čo sa im samozrejme nepáči a z času na čas sa pokúšajú zákon o menách novelizovať. Zákony sa vždy začínajú číslom 0. Zápis rokovania vlády potom môže vyzerať asi takto. 3-1, 3-2, 3-3, 3-4, 3-5, 3-5-1, 4-6, 3, 0-4-0-8-5-1, 040852. Preklad. Ministri vedy, vzdelania, ekonomiky, školstva a voľného času sedeli za stolom s prezidentom ohľadne zákona 040851 a novelizovali ho na zákon 040852. Ako môžeme vidieť, jazyk je veľmi presný. Z tohto zápisu vieme aj to, že stoličky nemali operadlá a bolo ich presne 6. Zákon sa týkal armády a ministerstva mimoplanetárnej diplomacie. V skutočnosti sa jednalo o zákon, ktorý upravoval znenie zákona o nenadviazaní diplomatického a ekonomického kontaktu s pozemšťanmi. Časť 1.4. Problém čísiel.
Dobrý deň. Pozdravil sa veľvyslanec 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Z jeho pohybov a giest bolo vidieť, že čísla nenechali nič na náhodu a naštudovali si pozemskú etiku do najmenších detailov. Viete, pokračoval veľvyslanec, náš v podstate harmonický život na planéte 3 sa zmenil pred 80 rokmi. Našimi rokmi. Zatiaľ čo rozprával 4, 4, 4, 4 a 4, 8, 2, 6, 7, 1, 5, 5, 8 prežúvali to, čo mali uložené v žalúdku. Milanko pozeral von z okna, ako by ho vôbec nezaujímalo, akého bizarného stretnutia je svedkom. Začalo to veľmi nenápadne, pokračoval veľvyslanec. Malou trhlinou v povrchu planéty. Trhlina sa ale zo dňa na deň zväčšovala. Ak sa nám nepodarí našu planétu zlepiť, tak o ňu prídeme. Don Dolar síce prikyvoval hlavou, ale stále nechápal, prečo pozval kráľa na toto stretnutie práve jeho. Zlepiť planétu? Áno, zlepiť planétu. Skúšali sme už všeličo, no vždy sa to skončilo neúspechom. Vy mi chcete povedať, že viete priletieť z neviem akej diaľky a nedokážete si sami zlepiť planétu? Práve že dokážeme, ale nemáme muchy. Muchy? Ako tie? Bzz? Neznášam muchy, poznamenal Milanko. Naši vedci zistili, že muchy sú ideálne lepidlo na zlepenie planéty. Viem, možno vám to znie divne, ale potrebujeme čerstvé muchy. Veľmi veľa čerstvých múch. Už sme ich dokonca skúšali chovať u nás, ale vyzerá to tak, že sa dokážu množiť len v pozemských podmienkach. Na našej planéte majú rozhodený biorytmus či čo. Oslovili sme vášho kráľa a ten uvážil, že najvhodnejším prostredníkom budete vy. Samozrejme, nebude to zadarmo. Bude to barterový obchod. Ako počiatočná investícia z tvojej strany bude prvá várka múch. Na smetiskách ich máš na mraky. Ako protihodnotu budeš dostávať mimozemskú technológiu, ktorú si môžeš nechať, alebo ďalej predávať ľuďom. V druhej fáze ti ľudia budú nosiť muchy na zberné miesta a ty ich budeš vykupovať. Ani v najodvážnejších snoch by si Don Dolar nevedel predstaviť lepší obchod. Konečne sa stane najbohatším človekom planéty i priľahlého univerza. Časť 1.5. Správa ľudstvu. Večer si snáď každý obyvateľ Zeme zapol televíziu, aby sledoval prejav kráľa. Asi jediný, koho to nezaujímalo, bol Milanko. Prinášame vám živý a mimoriadny prejav jej honorability veličenstva Roberta Honora kráľa Zeme i priľahlého univerza. Milovaní moji dobrovoľne podaní, dnes sme vstúpili do nového veku, do galaktického veku. Dovoľte, aby som vám predstavil delegáciu z planéty 3. Veľvyslanec 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, admirál 4, 4, 4, 4 a dôstojník 4, 8, 2, 6, 7, 1, 5, 5, 8. Prišli nás požiadať o pomoc. Ich planéta sa rozpadá na dve časti a ich jedinou záchranou je planétu zlepiť. Ako ideálne lepidlo sa ukázali čerstvé muchy. Vyzývam vás teda, aby ste zbierali a chovali muchy v čo najväčšom meradle. Zberné miesta budú na každom smetisku, kde za ne dostanete aj zaplatené.
Naši vesmírni priatelia nám na výmenu poskytnú ich technológie a my tak môžeme začať objavovať vzdialený vesmír a hľadať si ďalších nových priateľov v univerze. Verím, že týmto sa naša vzájomná spolupráca iba naštartuje. Už teraz uvažujeme o vyslaní poradcu pre reguláciu kráľskej demografie. Časť 1.6. Zber sa začína. Ešte v noci začali čísla umiestňovať prepravné kontajnery na smetiska. Bolo fascinujúce sledovať, ako pristávajú obrovské krabice úplne potichu, vedené neznámou silou. Aj túto technológiu mali pozemšťania dostať. Za muchy. $1 už dostal od admirála 4444 pár hračiek na ukážku. Napríklad chytač múch. Mimoriadne praktická vec, ktorá sa dala využiť aj na chytanie či prenášanie iných vecí. Chytač bol veľký približne ako pero a aj tak vyzeral a vlastne bolo to aj pero. Chvíľu síce trvalo, kým sa človek prelúskal manuálom, ale stálo to za to. Ako prvé trebalo nastaviť, na aké objekty sa má chytač zamerať, kam ich má ukladať a až potom bolo možné chytač spustiť a takto pohodlne sledovať, ako sa vrecko s muchami utešene naplňa. Lastovičky z tohto vynálezu veľkú radosť nemali. Milanko tiež nie. $1 mu zobral ťapku na muchy a dal mu nový chytač. Roky tréningu s ťapkou boli teraz už na nič a tú novú technologickú vymoženosť ovládať nevedel. Smetisko sa ukázalo ako vynikajúci zdroj múch. Okolo obeda, keď už muchy začali nosiť aj ľudia, sa kontajnery začali postupne naplňať. $1 si medil ruky. Za prvé odovzdané muchy si ľudia väčšinou nebrali peniaze, ale chytače. Nikto nevedel, koľko múch vlastne budú čísla potrebovať a tak si veľa ľudí zobralo v práci voľno, aby sa mohli venovať chytaniu múch. Zrazu ľudia pobehovali po meste, kopcoch, lesoch so sieťkami na hmyz a sáčkami, v ktorých muchy uchovávali. Bolo v tom niečo poetické. Len tí pragmatickejší si napríklad vydelili jednu izbu v dome, kde udržiavali systematický neporiadok a smrad a tak mali postarané o konštantný prísun múch. Ako konkrétne udržiavali smrad, nebudem radšej opisovať. Zbieranie múch malo viacero efektov na fungovanie spoločnosti. Napríklad výrobcovia a predajcovia potravín boli najprv naštvaní, že oni sa zbieraniu múch venovať nemôžu. To bolo totiž zakázané pre niektoré odvetvia špeciálnym nariadením jej honorability veličenstva Roberta Honora kráľa Zeme i priľahlého univerza, ktoré malo zabezpečiť plynulý chod spoločnosti. Neskôr sa ale zistilo, že mimozemská technológia je oveľa ďalej, ako si kto mohol myslieť. Na výrobu jedla ľudia začali používať potravinovač. Pestovanie potravín tak vystredali kompostoviská. Potravinovač síce nedokázal vyrobiť mäso, ale zelenina a ovocie z neho boli fantastické a chute dosiaľ neznámych plodov omamujúce. Výroba potravín sa tak zastavila asi 2 týždne po príchode čísel. Ľudstvo jasalo. Problém chudoby a hladu bol už navždy a nadobro zažehnaný. Časť 1.7. Zlozvyk. Prásk! Milanko sa nevedel zbaviť zlozvyku muchy zabíjať a aj keď nemal pri sebe ťapátko, zistil, že rovnako šikovne ich dokáže poslať do večných lovíšť rukou. Si sa zbláznil? Preto bola mesiarka.
Zvreskol na neho Don Dolar. Muchy mesiarky boli totiž najcennejšie. Na čo máš chytač? To ti už mám ako ukázať, ako sa používa. Veď ty si chorobne závislý na zabíjaní múch. Človek by čakal, že pri takomto krásne jednoduchom a výnosnom obchode bude Don Dolar konečne spokojný a nejaká tá mucha ho nerozhodí. Opak bol pravdou. Milankovi to ale nevadilo. Vždy o 12:05 prišla na vrátnicu odovzdať muchy slečna Anička. Dievča dokonalých tvarov a dobrého srdca. A hoci sa Milanko k nej ešte ani raz neodvážil prehovoriť, mal pre ňu vždy prichystané niečo navyše. Raz to bol praktický eliminátor, zničil skoro čokoľvek, kdekoľvek a bez tôp, inokedy muteman, stíšil alebo rovno vypol zvuk otravných jedincov, alebo koláčeky od mamičky. Dobrý deň, priniesla som muchy. Slečna Anička bola znovu presná ako hodinky. Tak ako vždy ju Beslo odprevadil k prepravným kontajnerom. Nešiel by si so mnou zajtra chytať muchy? Milánkovi sa zatriasli nohy. Ja muchy nechytám, odpovedal. Slečna Anička sklonila hlavu a odišla ku pokladni. Ja som fakt debil, pomyslel si Milánko. Rozbehol sa k pokladni. Ale mohol by som ísť s tebou, ak by si chcela. Dobre, tak zajtra o 9:00 pri kostole v Podsadku. Odvetila. Mamička Milanka už dávno nevidela tak usmiatého hneď z rána. Dokonca sa nenechal prehovárať a dal si kakauko úplne sám od seba. Zvyčajne okolo toho robil caviky a neraz dohnal svoju mamičku skoro k slzám. Nie, že by chcel, ale kakauko tak veľmi nemal rád. Naraňajkoval sa, umyl si zuby a vybral sa ku kostolu. Ahoj! Zaskočila Milanka slečna Anička. Jemne sa zapíril, potom zahliadal do zeme a následne sa na ňu previnilo pozrel. Bez slov sa odobrali na lúku. Bolo krásne počasie, stred leta a jej šatôčky krásne ladili s kvetmi. Prečo muchy zabíjaš a nezbieraš ako ostatní? Vždy som ich zabíjal. Časť 1.8. Časy sa menia. Jeho honorabilita veličenstvo Robert Honor kráľ Zeme i priľahlého univerza dnes podpísal novely zákonov o práci, voľne a úlohe kráľa a vlády v živote pozemšťanov. Od dnes už teda nemusíme pracovať, voľno môžeme mať kedykoľvek a kráľ a vláda majú mať hlavne reprezentatívnu funkciu vo vzťahu k mimozemským civilizáciám. K týmto novelám kráľ i vláda dospeli po diskusii o masívnom vplyve nových mimozemských technológií na každodenný život pozemšťanov v posledných 2 mesiacoch, či sa už jedná o poľnohospodárstvo, zdravotníctvo alebo dopravu a služby. Zahlásil moderátor v poobednejších správach, postavil sa a odišiel chytať muchy. Milánko zase raz stresol po stole a tú pliagu bzučiacu rozmliažil na fľak približne 2x2 cm. Z 3D do 2D, pomyslel si. Kam dnes pôjdeme? Spýtala sa slečna Anička. Odkedy mali teleport, mohli byť kedykoľvek, kdekoľvek na Zemi. Milankové najobľúbenejšie miesto na Zemi bola aj tak lúka pod Podsadkom, kde mal prvé rande s Aničkou. Teraz to tam dýchalo skorou jeseňou. Do batôžka si zobrali potravinovač, chytač a pre istotu aj eliminátor. Odkedy sa objavili čísla, ľudia začali byť znovu chamtiví a násilní. Nebolo výnimkou, že ohrozovali zamestnancov smetiska. Po jednom z takých incidentov Don Dolar prestal predávať eliminátory a sám nimi vyzbrojil svojich zamestnancov. Celú cestou na lúku Milanko premýšľal,
ako povie svojej milej, aby sa zbavila tých dokonalých vynálezov. Pri ceste otrhol zrelé jablko zo stromu a podal jej ho. Strom si rástol a ani nezaregistroval zmeny v chovaní ľudí. Len konáre mal ťažké od množstva plodov, ktoré nemal kto obrať. Anička sa zahryzla do jablka a slastne zavrela oči. Toto je božská chuť. Prosím ťa, zbav sa tých zariadení. Prečo? Lebo ich nepotrebuješ. Nikdy si ich nepotrebovala. Nežne ju poboskal, otvoril vak, eliminátorom zničil chytač i potravinovač a eliminátor rozbil kameňom. Nazbierali si pár jablk a vybrali sa do lesa k starej chalupe. Slobodný. Časť 1.9. Časy sa zmenili. Za oknom presvítali prvé lúče jeseného slnka, ktoré pošteklilo nosy milencom. Bolo úžasné opäť patriť zemi. Oheň, čo v noci vyhasol v krbe, naďalej hrial pohľady tých dvoch čudákov. Nič. Len ležať a plným dúškom prijať holý fakt, že človek patrí na zem a človek človeku je tým spojivkom. Žiť z toho, čo mu príroda tak veľkodušne ponúka a nenechať sa zmámiť pokrivenou túžbou ovládať to, čo mu nebolo dané. Sú ešte na tomto svete dvaja takí istí blázni ako oni? Ťažko. Človek človeku je supom. Rovnováha zmizla, čas stratil svoj význam. Len tí dvaja vedeli, aké je to žiť. Slnko už začalo kresliť druhú polovicu svojej cesty po oblohe, keď sa vybrali naspäť medzi ľudí. Nikto už nechytal muchy a vlastne ani nikoho nebolo vidieť. Žiaden človek, všade ticho prerušované občasným pískaním vetra. Niečo sa stalo. Pred vchodom na smetisko, na tom kopci radosti, kde pred pár mesiacmi pobehovali vytešení ľudia so sieťkami na hmyz, bolo ticho, hoci sa tam zhromaždilo na tisíce ľudí. Všetci s muchami v sáčkoch a pohľadom upreným dohora. Čísla už mali dostatok múch a tak odleteli. S ich odletom prestali fungovať všetky tie zázračné prístroje. Ľudia sa budú musieť znovu naučiť, ako žiť. Z pohľadu čísel. Časť 2.1. 4.4.4.4. Ako by sme tých problémov nemali už aj tak dosť. Do politiky sa nám furt miešajú tie hypisácké kravy, snažiať sa naborať systém a ešte aj tie muchy kapú. Nervózne zahunderal admirál 4444, keď mu vedúci výskumného strediska po počiatočných úspechoch s aplikovaním múch v zlome ich planéty oznámil, že ich nedokážu rozmnožovať. Aj na planéte 3 sa po tomto zistení udomácnila veta: kapu ako muchy. Admirál 4444 pochádzal z váženej rodiny, kde sa zvykli mená začínať číslovkou 4. Jeho pradedo bol slávnym generálom 441, ktorý viedol vojsko čísel proti kravám. Vojnu vyhral, ale krátko potom zmizol. Konšpirační teoretici, najmä z radov kráv, tvrdia, že začal piť mlieko a dal sa na duchovnú cestu, ale rodina i vláda to popierajú. Už je to 182 rokov, čo sa planéta 3 začala štiepiť na dve časti. Niekoľko rokov potom, čo čísla definitívne vyhrali vojnu nad kravami. Trhlina vznikla presne na mieste posledných bojov a tak je na mieste domnienka, že ju spôsobili experimentálne zbrane. Ako trpko chutí víťazstvo za takú cenu. Odvtedy sa snažili miestni vedci nájsť materiál, ktorý by dokázal planetu znovu spojiť.
Dlhé roky sa im nedarilo, až raz náhodou si doviezol istý vedec z dovolenky zo Zeme pár múch na preskúmanie. Muchy sa teda ukázali ako ideálny lepiaci materiál. Problém bol však v reprodukcii na ich planéte. Mimochodom, na Zem sa chodilo hlavne za neviazanou zábavou. Tou neviazanou zábavou sa myslelo rozkladanie štruktúr spoločnosti a následnom sledovaní dôsledkov tejto rozvratnej činnosti. Kto vie, prečo to číslam spôsobovalo toľkú radosť? V posledných 10-ročiach to už ale na Zemi nebola taká zábava ako kedysi. 8, 7, 9, 5, 2, 4, 1, 5, 6, 9, 8, 7, 5, 6, 2. 1, 5, 6, 3, 6, 4, 8, 4, 4, 8, 8, 7, 1, 0, 8, 8, 7, 0, 0, 0, 6. Nadšene zvolal admirál 4444, aby tak parafrázoval klasika 1, 2, 3, 5, 7 pri vynájdení vztlaku, ktorý zvolal 8, 7, 9, 5, 2, 4, 1, 5, 6, 9, 8, 7, 5, 2, 6, 2, 6, 6, 3, 6, 4, 8, 4, 4, 8, 8, 7, 1, 0, 8, 8, 7, 0, 0, 0, 6. Schytil za ramena nechápavo pozerajúceho vedca, poriadne s ním zatriasol a prehlásil. Viem, ako vyriešime náš problém a ešte sa pritom neskutočne pobavíme. Časť 2.2. Plán. Misia na zabezpečenie dostatočného počtu múch potrebných na zlopenie planéty. Koordinátor misie 4444. Komunikácia s pozemšťanmi. Veľvyslanec 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pilot veliteľského vozidla. Dôstojník 4, 8, 2, 6, 7, 1, 5, 5, 8. Odôvodnenie. Keďže sa na našej planéte nedajú muchy chovať, potrebujeme ich doviesť z planéty Zem. Muchy nevyhnutne potrebujeme na zlepenie planéty. Postup krokov na dosiahnutie cieľa. Poprvé, na misiu sa pripraví prepravná loď triedy 9915, loď s energetickou základňou 992, ochranná flotila lodí 49912 pluku 4145 a lode zabezpečujúce vysielanie z udalostí na Zemi. Po druhé, prepravnú loď 9915 naplníme našimi vyradenými technologickými zariadeniami, ktoré nemajú strategický účel. Tieto zariadenia po odlete lode 992 prestanú v pozemských podmienkach fungovať. Po tretie, po príchode na obežnú dráhu Zeme veľvyslanec 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 nadviaže kontakt s vedením planéty. Pri osobnom kontakte vysvetlí našu situáciu približne takto. Potrebujeme živé muchy na zlepenie našej planéty. Za vašu ústretovosť od nás dostanete nové technológie. Vidť zoznam zariadení. Bod 4. Predpokladá sa využitie chamtivosti a lenivosti pozemšťanov na dosiahnutie cieľa. Treba presvedčiť miestnu vládu, aby do zberu zapojila pokiaľ možno celú populáciu pod zámienkou, že už nikdy nebudú musieť pracovať, vyhliadky na krajšiu budúcnosť, byť príloha o propagande. Bod 5. Predpokladaný čas potrebný na naplnenie zásobníkov sú 3 až 4 pozemské mesiace. Bod 6. Po naplnení zásobníkov muchami odchádzajú armádne zložky z obežnej dráhy Zeme. Bod 7. Lode zabezpečujúce živý prenos udalostí na Zemi ostávajú na obežnej dráhe a prinášajú správy o masovej hystérii a nepokojoch, ako dúfame. Benefity misie. Vyriešenie globálneho problému našej planéty. Zábava. Rozloženie sociálnych štruktúr na Zemi. Práva na živý prenos diania na Zemi má verejná sieť Planéta 3. Výťažok z vysielania pôjde na fond eliminácie kráv. Časť 2.3. Misia začína. Čísla pripravili lode a vydali sa na cestu so svojím tradičným hromadným pokrikom 852. Keďže Zem sa nachádza, ako my pozemšťania vravíme, hen za humnom, nemuseli použiť žiadnu červiu dieru ani inú skratku.
Stačil im obyčajný pohon 7 a za pár dní už boli na obežnej dráhe Zeme. Veľvyslanec 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 mohol začať kontaktovať kráľa Zeme. Ich prítomnosť na obežnej dráhe nemohla uniknúť amatérskym i profesionálnym astronómom a tak sa dostali správy o rušnej premávke okolo Zeme aj do raného vysielania. Redaktor raných správ hlásil: Ďalej sa pozrieme na zúbok alarmistom. Sú alebo nie sú ich pozorovania cudzích vesmírnych lodí pravdivé a môžu byť naozaj hrozbou pre ľudstvo? Krátka reportáž, ktorá nasledovala, nestihla rozbúriť spoločenskú diskusiu, keďže kráľ zvolal tlačovú konferenciu, kde ľudstvu predstavil návštevníkov z planéty 3. Po predstavení svojho plánu odletela delegácia čísel na materskú loď. Dúfam, že sa ľudia ulakomia. Neboj, pamätáš sa na to, ako sme im ukázali, že veci, príroda i živé tvory sa dajú vlastniť? 12 000 rokov im trvalo, kým prišli na to, že ich to neurobí šťastnými. Vtedy sme si užili kopec zábavy a myslím si, že tentokrát to bude ešte väčšia sranda ako predtým. Ako si môžeš byť taký istý? Videl si toho podnikateľa? Ako mu žiarili oči nadšením? On to zariadi. Bude to náš užitočný blbec. Zavoláme ho na našu loď a pokúsime sa ho maximálne motivovať? Myslíš, dať mu víziu byť vládcom Zeme? Presne. A čísla sa začali huronsky smiať a poskakovať. Zábava začína. Časť 2.4. Don Dolar de la Coruña vo vesmíre. Veľvyslanec 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a admirál 4444 vyslali dôstojníka 482671558 na smetisko za Donom Dolarom s pozvánkou na návštevu vesmírnej lode spojenej s prezentáciou mimozemskej technológie. Don Dolar sa veľmi zaradoval a ako zvykol, zobral so sebou aj Milanka. Dali si prekladateľské žuvačky a spoločne nastúpili do malej vesmírnej lode 4412. Milanko nejavil záujem o ten kus nablískaného kovu, aj keď sa mu veľmi páčilo, že na lodi neboli žiadne muchy. Dôstojník 482671558 naučenými pohybmi poslal loď do vesmíru a o 8 sekúnd už pristávali na materskej lodi s energetickou základňou 992. Vítajte. Veľmi pekne ďakujem za vaše pozvanie. To je samozrejme. Treba, aby ste vedeli, čo vám môžeme ponúknuť. To som naozaj zvedavý. Pozrite, toto je napríklad chytač. Dokáže prenášať, chytať a ukladať rôzne veci, napríklad aj muchy. Ten sa vám môže zísť. Don Dolar sa dal s číslami do družnej debaty a ani si nevšimol, že sa mu z dohľadu stratil Milanko. Ten zostal stáť pri okne a pozoroval zem. Keď si uvedomil, že okolo neho nie je nikto, trošku sa vyľakal, no povedal si, že sa aspoň trošku poobzerá po lodi. Na konci chodby našiel akýsi pult a na ňom známe tlačidlá, červené a zelené. Nedalo mu to a stlačil zelené. Milanko nemohol tušiť, že to bol teleport na vysielaciu loď. Máme dobré správy, Pozemšťania pristúpili na našu hru. hlásila populárna moderátorská dvojica z planéty 3. Hru? Pomyslel si Milanko. Najväčšia show posledných... 200 rokov môže začať! Bum, tresk, bác, chrn, vžum, bum! Zarachotil jingle a moderátorská dvojica pokračovala ďalej. Ako iste viete, od pozemšťanov nevyhnutne potrebujeme muchy. Ale to nie je ten dôvod, kvôli ktorému vysielame túto show, že 528. Samozrejme, že nie.
My sme tu kvôli zábave. A ako sa budeme baviť? Najprv necháme ľudí zbierať muchy a oni od nás budú dostávať veci, ktoré im zabezpečia život bez práce. No počkaj, ale toto predsa nie je žiadna zábava. Nebuď netrpezlivá 556. Keď odíde materská loď s energetickou základňou 992 späť na našu planétu, vypneme im zdroj a všetky tie zariadenia na Zemi prestanú fungovať. Na Zemi nastane chaos a anarchia. Presne v to dúfame. Zdrejšie mi hlásia, že na materskej lodi máme návštevu zo Zeme. Dona Dolara de la Coruñu. Prepínam na živú skrytú kameru. Milanko neprestával krútiť hlavou nad týmto divadlom, ale veľmi ťažko mu dochádzalo, čo sa vlastne deje. Ani si neuvedomil, aké mal šťastie, keď si pred hodinou do úst vložil žuvačku a tak dokonale zapadol do kolektívu čísel, ktorých by ani vo sne nenapadlo, že sa na ich veľkolepú show pozerá pozemšťan. Takže keď si pomyslím na chuť a stlačím toto tlačidlo, tak mi z boku vylezie ovocie požadovanej chuti? Presne tak, ale dosť bolo triviálnosti. Hlavný dôvod, kvôli ktorému sme vás k nám pozvali, je iný. Ide nám o to, že ste schopný človek a mohli by ste sa stať vládcom Zeme. Namiesto toho smiešného šaša, ktorého tam máte teraz. Tak to ma naozaj veľmi zaujíma. Pokračujte. Čísla vysvetlili Donovi Dolarovi celý svoj plán. Ponúkli mu v podstate úlohu celebrity vesmírneho významu. Bohužiaľ mu už ale nevysvetlili, že bude celebritou smutnou a že sa hrajú aj s ním. To pri svojej seba zahľadenosti nemohol ani postrehnúť. Keď si podal ruku s admirálom a veľvyslancom, Milankovi zabehla žuvačka do hrdla a ako sa tak snažil v panike žuvačku dostať von, zakopol o kábel. To spustilo sériu udalostí, ktoré mu samozrejme nedošli. Kábel sa roztrhol, on spadol, počas pádu tresol rukou o pult, kde stlačil červené tlačidlo a následne bol teleportovaný späť na materskú loď. Kým sa stihol spamätať, stál pri ňom vysmiatý Don Dolar a už ho ťahal so sebou znovu na zem. Časť 2.5. Problémik. Čísla si už medlili ruky, ako im to všetko krásne vychádza, keď tu zrazu prišla správa pre admirála 4444, že nemôžu nadviazať spojenie s planétou 3. Problém bol v podstate triviálny. Ten kábel, o ktorý zakopol Milanko vo vysielacej lodi, bol totiž káblom prenosovým. Stačilo teda kábel vymeniť a všetko by bolo znovu v poriadku. Vo vlastnej nabubralosti, pocitu nadradenosti a dokonalosti si však čísla nezobrali so sebou techniku potrebnú na opravu akýchkoľvek technických závad. Veci sa im jednoducho nekazili. Nerátali však s Milankom a netušili, ako sa to mohlo stať. Bola to pre nich úplne nová skúsenosť. Admirál 4444 stal pred úlohou, čo robiť. Jedna možnosť bola vrátiť sa na planétu 3, ale to by museli ísť všetky lode, pretože sú podobne ako aj prístroje na Zemi previazané s loďou s energetickou základňou E2 a to by mohlo ich plán prezradiť, pretože prístroje už umiestnené na Zemi by prestali fungovať. Následne by mali ľudia tendenciu nespoliehať sa tak na ich prístroje. Druhá možnosť bola nazbierať dostatok múch a spoločne sa vrátiť na svoju planetu. Admirál sa rozhodol pre možnosť druhú, hoci šéf vysielania bol proti tomu, aby sa show nahrávala na záznam. Bál sa nižšej sledovanosti a tá je tak isto, ako kedysi na Zemi, svätým grálom vizuálnych médií. Dokonca vznikla roztržka medzi admirálom a veľvyslancom, ale keďže bol admirál koordinátor misie, presadil si to svoje
a viac o danom probléme nechcel ani počuť. Časť 2.6. Ilúzia. Vysielací štáb z planéty 3 dostal za úlohu vypomôcť pri vytváraní ilúzie krajšej a úplne bezproblémovej budúcnosti. To nebolo až tak jednoduché, keďže mimozemská technológia mala na ľudí vedľajší efekt. Vyžarovanie energetickej základne spôsobovalo poruchy v správaní. Ľudia sa stali o niečo agresívnejší, egoistickejší, samotárskejší, ba i paranoidní. Kto vie prečo to nefungovalo aj na Milanka a slečnu Aničku. Možno najsilnejšou zbraňou na svete je čisté srdce. Na Dona Dolára ale vplyv energie z kozmu fungovali na 150%. Dokonca aj napriek neustálemu uisťovaniu zo strany čísel a jeho častým návštevám na ich materskej lodi dostával paranoidné záchvaty nasmerované na všetkých ľudí okolo. Škoda, že si nebol schopný uvedomiť, kto ho vlastne ťahá za nos. Sledovať, ako sa ľudia postupne menia znovu na tie stvorenia, ktoré tu žili ešte pred pár desaťročiami, spôsobovalo číslom obrovské potešenie. Napriek nemožnosti vysielať z udalostí na Zemi živé vysielanie alebo akokoľvek informovať verejnosť na planéte 3, sa admirál i šéf vysielania veľmi tešili, ako odprezentujú natočený materiál. Zlatým klincom programu malo byť neustále ohlupovanie Dona Dolara a čerešničkou na torte jeho pohľad, keď mu čísla ukazujú gesto pľantavého vemena, čo bolo asi najpohrdavejšie gesto, ak nie vo vesmíre vôbec, tak minimálne na ich planéte. V skutku, ilúzia pozemského raja bola takmer dokonalá. Ľudia sa veľmi rýchlo naučili chytať muchy pomocou chytača a v obrovských množstvách ich nosili na smetiská na celom svete. Chodili na miesta, kde predtým nikdy neboli. Väčšinou, keď pršalo, a tak mohli stráviť slnečný deň na inom mieste. Na týchto výletoch sa opájali chuťou jedla z potravinovača, oblečení v exotických šatách, ktoré si sami navrhovali pomocou ďalšieho fantastického prístroja z vesmíru. Zo začiatku chodievali na tieto výlety vo dvojiciach, či v skupinkách, ale postupom času už len sami. Ľudia si vôbec neuvedomili, že sa z nich stali egoistické bytosti. Časť 2.7. Návrat na planétu 3. Admirál 4444 zvolal celý organizačný štáb, aby informoval o stave misie. Priatelia, o 23 pozemských hodín môžeme odletieť z tejto planéty. Už máme dosť. Vysielací štáb tu oproti pôvodnému plánu nenecháme, keďže potrebujeme vymeniť vysielaciu loď. Pán veľvyslanec, bol by som rád, keby ste ma sprevádzali spolu s vysielacím štábom na hlavné smetisko do Starej Ľubovne, kde ukážeme gesto pľantavého vemena Donovi Dolarovi. Na to sa všetci zúčastnení zasmiali a započali prípravu na odlet. Na smetisko bolo presne 10 hodín do poludnia, keď pristála loď s admirálom, veľvyslancom a vysielacím štábom. Len admirál vystúpil z lode. Oproti sa i hneď vydal Don Dolar, ale admirál mu gestom naznačil, aby ostal stáť. V ruke držal krabičku so zeleným a červeným tlačidlom. Evidentne si túto chvíľu naplno vychutnával. S pohordavým úsmevom na tvári so scénickým gestom stlačil červené tlačidlo. Prepravné kontajnery sa bezhlučne zdvihli zo zeme a o pár sekúnd už boli preč. Kontajnery opustili smetiska na celej planéte, ale na tomto smetisku to malo charakter show, keďže čísla detailne snímali nechápavý pohľad Dona Dolara
i výraz plný blaženosti admirála 4444. Admirál počkal ešte pár sekúnd, zatriasol ruku okolo svojho pupku ako gesto pľantavého vemena, otočil sa a vošiel do lode. To všetko sa odohralo úplne bez slov a až keď sa zatvorili dvere na lodi, Don Dolár sa rozbehol a kričal: Čo sa deje? Čo sa deje? Tomu už ale nepomohlo, pretože od zeme sa odlepilo aj plavidlo čísel. V zúrivosti začal eliminátorom ničiť všetko naokolo a keď eliminátor prestal fungovať, hodil ho o zem a začal po ňom skákať. Ešte mu nedošlo, že nebol pokazaný, len nemal zdroj energie. Čísla už boli preč. Na materskej lodi čísel zavládla slávnostná atmosféra. Od planéty 3 ich delí len niekoľko dní letu a ich misia aj napriek malému problému so spojením dopadla veľmi úspešne. Admirál 4444 už videl, ako si bude na vizitky písať 444, pretože ako predpokladal, bude mimoriadne povýšený. Veľvyslanec pomýšľal na post najvyšší. Niektorí členovia vysielacieho štábu prepašovali na loď pozemské mlieko a teraz bola ideálna príležitosť dať si oslavnú dávku. V podstate celú cestu počúvali Roba Kazika a Rammstein i krepčili o 106. Ani si nevšimli, ako rýchlo im zbehla cesta. Flotila začala pomaly spomaľovať. Admirál 4444 sa pozeral von oknom. V celom tele cítil vzrušenie, hrdosť na seba samého mu opantala myseľ. Admirál, admirál, admirál! Volal dôstojník 48267158. Ťažké bolo prerušiť admirálové kruhy. Pozrite! Pár dní po odlete flotily na Zem sa planéta 3 bez akéhokoľvek varovania rozpadla na dva kusy. Tie sa teraz vďaka záhadnej energii vznášali ďaleko od seba. Z planéty ostali len chladné kamene. Vesmír je krutý a vždy nájde cestu, ako znovu nastoliť rovnováhu.